Takže ahojte, tu som ja, Janko 1.04 a toto je moje druhé video. Už to natáčame druhýkrát, tak sa nečudujte, že už máme aj nejaké veci, takže... A ja som Bad Mojo. Bad Mojo alias Kenny Samo. Takže a ideme majnovať, lebo nemáme suroviny. Na začiatku sme dostali coal, chleba a ja mám steky. a brnko, lebo kto bol prvý na serveri, tak dostali takú čestu a tá bola plná takýchto hovadín. Tak my sme dostali iba takéto dve veci. Kenny Samo, kam by si chcel ísť? Ja som Bad Mojo, prosím. Tak si Bad Mojo, kam by si chcel ísť? Za tebou. Lebo ja som oný, takže... Lebo dámy idú napred. Ty fako. Ticho, ty cigánsky Arab. Ale nie som rasista. A ja som ty cigán. Dobre, nenadávaj pred divákmi. Tak. Mohli by sme ísť majniť, takže poďme tam dole a ideme majnovať. Bum, bum. Na kokatke sa nachádzame. Na... Aha. Tam je krava elegantne. Poďme napúšť, tam som ešte neťažil. A mohli by sme aj oni. Není tu nejaký chrám? Pozeral si? Nie. A dobre, takže poďme tuto ku džungli. Tam pôjdeme majniť. Alebo... Ide. Aha, lagy. Mne to laguje. Nelaguj. Ďakujem. Nelaguj. Ja už kopem pod seba. Jack Sentinel, Jesse. Vidím ti meno. Iron som našiel. Padám. Au. No ty si kokos. Nevidel som, že mám 3 apličky. Ja mám plný inventár. Poď sem. Alebo ja ti nemôžem ani veci dať a to mne tu buguje redstone. Škoda, nemám redstone. No. Tak to by ma zaujímalo. Ale ja musím čekovať čas, lebo môžem nahrávať iba 10 minút. Tak to potom spojíš, ne? Čo? Videa. Ako? Iba ak by som nakrútil dva za sebou a dal ich na YouTube za sebou, akože to je jeden diel. Lepiacou páskou, nie? Aj tak sa dá. Počuj to, skúsim! A Kenny Samo či Bad Mojo tam má menšieho brata. Ktorý nevie držať hubu. A som rapper. Nie, ty si taký fako, nie rapper. To potom vymaš. Či ani to nevieš? Nie. Ser na to. Kde si? Ja neviem, kde ťažíme. Au. Už sme na 25-ke. Ma nie, sér, ja musím za tebou skočiť. No? Ale kde si? Pasko, kde si? To je na kokos trochu. Ja už počujem lávu, takže ja to asi urobím istejšie. Ja už urobím si také menšie schody. Fako, vodu máš? Nie. Ma nie, sér. Počkaj. No super. Mám iba 2 zbytočné minecarty. Samo, my nie sme na Pernixcrafte. Prečo? Lebo nie sme! Jak mám ísť k tebe? Ja mám úzie. A ja torče. A ja neviem čo. Piesok. Na koľkátke už som? Na 10. Ja som na 58. Juhu. Jeden... Ja mám... No, už viem, jak k tebe pôjdem, chlape. Strep sa tam! Nie. Do piči. Ja kopem redstone a máme zbytočné 2 crafting table. Jo, jupi, jo.
Hnedú hlinu netreba. Dáme sem aj cestu. A spievame si o Minecrafte. Jú. A ja nemám cestu. Ja som boss. Samo, či Badmojo, či jak sa voláš? No, Ivan. Shut up, ale... Bot. Shadow. Už sa pracuje, skoro som dole. Tak, a my si sem dáme všetko, čo netreba, takže samové všetky veci. Zoberiem si akurát tak. Toto. Už asi viem tvoje meno. Pol HPčka. Shut the fuck. Ešte tam zostali, nie? Našťastie. Máš to redstone. Dáš mi žrádlo, keď zídem dole. Ja Nie, si... asi je to spawner. Ticho. Prečo by tam mal byť spawner? Počuj, je zombíkov. No a čo, tak za to tam nemusí byť spawner. Ja viem. Vždycky myslím na spawner. Tak na to nemyslí. Á, Badmojo je tu! Juhu! Bad moje sa pustil. Badmojo, poď kopať túto redstone, lebo môžu byť za tým diamanty. Čiže by sme našli diamanty v prvom diele? No a? What's the problem? To by bolo trošku divné. No a čo? Už som videl kopu let's playerov, ktorí v prvom alebo druhom dieli. A ešte Minecraft fuck. No a čo s ním? On dáva hodinové videá. No a čo? Závidíš mu? Nie, ale na to nenájde žiadny diamant v prvom diele. Tak vieš, len on robí aj iné veci. On vie aj stavať namiesto teba. Ja viem tiež. No hej, drevený domček so strechou. Ale aj iný. Ja viem skoro ako Minecraft. A ty máš skade chlieb? Česte si mal. Hej, Ale ja viem skoro ako Minecraft stavať. hej, o polovicu horšie. Alebo úplne horšie. Lepšie povedané, hej. Á, buď ticho. Hej. Také neslušné decko, bože. Buď rád, že si vo videu. Vypípať ho. Tak, diamanty, prosím, nech sú tam diamanty. Jo, ale podľa mňa od 1.5 už sú oveľa ťažšie na... Je to oveľa ťažšie nájsť. A našiel som iron. Jak to? Že je tam ťažšie nájsť, sú tam nové veci? Arab majnuje. Kde si? Ja, ty si úplne niekde inde. Robíme branch mining. A ja musím čeknúť čas. Jo. 8:33. Už nahrávame. Tak. A spievame si o čase. Tí sme dvaja, fakovia. Jo. To ty si fako. Ja nie, ja som povedal, my sme dvaja. Tak. Som neviditeľný. Jak môžu vedieť, že som tu? Zás mi volali. To. Náš spolužiak? Nie. Ja len tí fakovia, ktoré ti nikdy nedajú pokoj. Hej. My nie sme. Cigáni. Fucking hell. Tak. A musíme sa s vami rozlúčiť, lebo už nahrávame skoro 2 minúty, 10 minút, takže ahojte.